Profesionálni vojaci z Michalovských kasární pripravili tradičné podujatie pre najmenších. Areál navštívilo viac ako 400 detí z Michalovského i susedných okresov. Spolu so ženinou rotou, vojenskou políciou a hasičmi pripravili príslušníci oddielu predpoludnie plné akcie, zábavy i poučenia. Deň otvorených dverí pripravujú profesionálni vojaci pravidelne už 10. rok, vždy pri príležitosti Dňa detí. Pripravili ukážku techniky, 155 samohybateľná hnica, ďalej bojovozidlo pekuty, veždelské, takže BVP-1K, plus aligátor, delostrecký pozorovací komplet, plus ručné zbranie, ručné optické prístroje, ďalej zadu na ihrisku boli organizované súťaže rôzne, skokovú vreci, preťahovanie lanom. Už tradične deti zaujal aj zásah príslušníkov hasičského a záchranného zboru. O toto podujatie je záujem aj z okolitých miest a dedín. My sme vyspovedali deti z cirkevnej základnej školy z Vranova nad Topľou. Hasiči a tam. Ale my boli takí rýchli a prišli ako hrdinovia a zachránili nás. A videli sme, ako hasili tie gumy, ktoré potom zapálili a ešte aj na nás strikli vodu. Mne sa najviac páčili tanky. Boli veľké, veľa priestoru, mohli sme tam mať chodiť, liesť. Bol tam veľa tlačítok, ktorých sme ani nerozumeli. Mne sa páčila sebaobrana, ale nám ukazovali, ako sa bránia vojaci a potom sme si to mohli vyskúšať aj my na vojakov. Tam sme mohli vidieť, ako to vojaci robia naživo, ako strieľajú, ako sa vedia obraňovať streľbou. Preťahovanie lánom a lezenie bolo dobré. Počas predpoludnia sa na kasárenskom dvore vystriedalo, pozrelo si ukážky a zažilo nezabudnutelný deň viac ako 400 detí. Samozrejme za dosiahnuté výsledky pri športových hrách boli odmenení sladkosťami, ktoré pre nich pripravili príslušníci oddielu.